20 rokov na svete a svet je jej malý. Svojou bystrou hlavou Janka všetky prekážky dnes pálí. Krásna a múdra, to je nebezpečná zmes. V škole vždy prvá, to vieš už aj dnes. Občas tichá bifľoška, čo v knihách stále leží. No skús je skočiť po hlave, postoj si hneď ustráži. S učiteľom sa poháda, pravdu si vždy ubráni. Priebojná, rozumná, v každom jednom vydaní. Vynaliezavá hlavička, IQ má až v nebi. V menze už má miesto, žiadne možno či keby. Nápomocná ruka, keď ti tečie do topánok. No niekedy ukradne Dominikovi kľudný spánok. Naša Janka 20 má, je to proste hviezda. Občas nevie, čo by chcela, no to